Akurát smerujeme na hotel, ktorý budeme mať snáď v blízkej budúcnosti. Hotel je opustený od roku 2002. Strašne veľa historiek je o tom, že tam straší, že sa tam niečo deje. Má to temnú minulosť podľa toho, čo sme videli na internete. A uvidíme vôbec, jak to vyzerá. Je strašná tma, či vôbec niečo uvidíme, snáď áno. Posvietime si baterkou, ale dneska tam ešte nepôjdeme, určite máme niečo iné rozrobené, ale určite v blízkej budúcnosti hodíme aj toto miesto. Momentálne sa blížime k hotelu spomínanému, ktorý budeme určite v budúcnosti vyšetrovať. Vyzerá to zaujímavo. Fakt pekelne to vyzerá, ty kokos, jak z hororu. Nič nie je vidieť, samé stromy, po zemi žaby, samozrejme žaby. Zarastené, hej, aj cesta zarastená už pomaly. Veľa ľudí tam asi nechodí. Asi veľa No ľudí. tak to bude fakt dobre opustené ináč. Či nám naštartuje auto? No to ani nesná. Že sa vybijú baterky a hej, auto. Alebo to už by baterky v bolo kamere moc. a sme vybavení už úplne, a možno palivo. Fúha, ale to ideme do dobrého kopca ináč. Ide oproti auto. Čože? Vítajte v pekle, hej. A sme tu. Vidíš auto? Aha, to vyzerá... Kúkaj na to. Toto je ono. Kúkaj na to. Daj ďalkové. Wow, daj ďalkové. Si, pane. Ty, choď bližšie. Počkaj, natočte si to. Tak tento je dobre veľký. Fú. Ó, krásny. Teraz mi idú zimom reálky v diele, akože popravde. Ale... Kúkaj. Ty koko, tak ten nejaký. Tak tento vyzerá drsne. Tak ja mám jaké zimomriavky. A ja... Kde sme tam? A keď si predstavíš, čo sa tu dialo v minulosti na tomto mieste, hej? Keď čo na to bolo napísané. Ja mám neskutočné zimomriavky. Ľudí moje. Máme? Nahrávam. Vaška, kde sme? Nachádzame sa pri dedine Pernic, kde, ako môžete vidieť, stojí tento veľký opustený hotel. Je opustený od roku 2002 a my sa ho budeme chystať vyšetrovať, ako môžete vidieť, je strašne veľký, takže určite členovia SGH budú potrebovať pomoc. Nebudeme tu určite sami. Nebudeme tu sami. Je to veľmi už emotívne miesto, jak sme došli. Proste ten pocit, ten strach tu nastal, proste neskutočná vec. Strach. A určite túto akciu nedáme sami, budeme možno viacerí. V prvom rade fakt veľkú odvahu potrebujeme na to. Čaká nás asi fakt neskutočná táto akcia. Bude tu toho strašne veľa podľa tej minulosti a verím tomu, že tým SGH to dokáže. No typujem, že táto vyšetrovacia akcia v hoteli bude trvať tak minimálne celú noc. Tak. Ale akože klobúk dole. Fakt.